Vitajte na podujatí Fotoslovakia, teda na obľúbenej akcii pre širokú fotografickú verejnosť. Svoje nezastupiteľné miesto tu má aj spoločnosť Canon, ktorá je generálnym partnerom tohto eventu. Určite sú to hybridné stroje, RPCčka, C70, ale samozrejme aj tie entry level, ale toto sú podľa mňa také najlepšie mašiny, ktoré by si mal každý vyskúšať. No, najviac sa pozerajú na tie biele sklá, ako napríklad RF-ková 100-300 alebo šialená 1200. Je to až moc veľmi technický workshop, hoci na prvý pohľad človek, ktorý sa v tom vyzná, mu to príde samozrejme, ale keď niekomu ukážem prvýkrát, ako fungujú falošné farby, tak je to dosť také technické a nie každý to pochopí na prvú a je to dosť tak ťažko pochopiteľné, pokiaľ ten človek nemá kameru v rukách. Ale je dobre vedieť, ako to funguje, keď sa k tomu človek dostane, aby vedel, čo tam hľadať. U mňa to bolo veľmi krátka cesta cez hory, takže rád som sa hýbal v horách a od toho už len potom krátka cesta k tomu, že už som chodil do hôr kvôli fotke a nie kvôli horám. Spadal som do vodopádu v Škótsku, zakopal som sa do jaskyne na hrebení Nízkych Tatier, čokoľvek. Tá správa je asi o tom, že proste na tú krajinku sa dá pozerať aj trošku inak, nie iba turisticky, ale dať tam do toho ten svoj pohľad a možno tak tú krajinku posunúť, tú svoju fotku posunúť na trošku iný level. Väčšinou vtedy som s ňou spokojný, keď už modelka nevládze. Ja by som to opakoval, až kým to nie je fakt dokonalé a vždy sa to dá nejak posúvať. Ešte ono to nejak tak ide ruka v ruke, že keď sú tí ľudia známi, tak majú aj nejakú charizmu a tak nejak vedia, ako sa tváriť. Napríklad s Rytmusom som fotil veľmi veľakrát a aj keď je to s ním občas ťažké, lebo on tak akože keď má publikum, tak rád šaškuje. Na druhej strane je to absolútny profík a keď už sa postaví, tak vie presne, ak sa má tváriť, vie, ak sa má obliekať a tie fotenia trvajú proste pár minút a máme to. No ono sa dá svietiť aj 8, hej, ale nie každý na to má peniaze a nie každý na to má, poviem tak blbo, že skill, hej, že už keď sa tam začne pridávať svetla, tak sa začne navzájom ovplyvňovať. Tým jedným svetlom sa dá dosiahnuť strašne veľa a keď niekto začína a myslí si, že potrebuje tých svetiel veľa, tak som chcel tak ako keby ukázať, že stačí to jedno, stačí si našetriť na to jedno dobré svetlo a na jeden dobrý modifikátor a dá sa to dojiť do nekonečna. Ja hovorím stále, že ona nemôže byť objektívna z princípu, lebo je to pohľad ako keby subjektívny človeka, ale najdôležitejšia je pre mňa autenticita. To znamená ako keby vzťah k tej realite, taký pravdivý. Super na tej mojej práci je to, že vlastne tú najlepšiu fotku môžem odfotiť hocikedy, že človek nikdy nevie vlastne, čo sa môže stať, že tá náhoda hrá skutočne veľkú úlohu v tomto, ale náhoda praje pripravený. No. Podľa mňa najdôležitejšia, možno, že nie len fotograf, ale celkovo novinár, že musí byť zvedavý. To je základná vlastnosť, ktorú podľa mňa aj fotograf novinársky by mal mať. Tak a sme vo finálnom vstupe z nášho aftermovie z výstavy Fotoslovakia. Chalani to tu teraz pobalia, no a ja dúfam, že sme vám sprostredkovali množstvo informácií, tipov a trikov a aj ich využijete vo vašich ďalších projektoch, alebo teda niekedy rovno aj na placi. Čaute.